Ahojte, tak v tomto videu budem hovoriť o, o jadrovej energii a voľnej energii a bude to vlastne taká, o takých ekologických témach budem hovoriť. Tak, ako človek, zdvíha krvný tlak, aj keď nejakí novinári sa strašne snažia byť ekologickí a, a absolútne sa nerozumejú nejakým veciam. Napríklad aj teraz na aktualitách som si čítal nejaký Miro Grman, a absolútne človek, ktorý sa nič, nič nerozumie, strašne, strašne modruje o ekológii. A to teda poriadne zdvihne krvný tlak. Uh, tak hovoril tam napríklad to, že no neviem, že v, v Španielsku údajne, že im tam solárne panely údajne, vy, vyrobia viacej. Energie ako naše jadrové údajne. Dovie, či je to pravda. Keby to aj bola pravda, tak tí Španieli nech sa páči, nech si teda budujú elektrárne na, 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 na tých svojich púšťach, ale my na Slovensku nemôžeme kácať lesy kvôli, kvôli solárnej energii, alebo nemôžeme na poliach, kde by sa malo pestovať nejaké, nejaké plodiny, tam stávať nejaké panely, tak to si nemyslím, že by bolo vôbec, vôbec rozumné takéto prirovnanie absurdné dávať. Taktiež aj tie útoky na, na, tie, na tú jadrovú energiu, tak to je naozaj také veľmi, veľmi zvláštne. Zvlášť teraz keď je tá klimatická kríza, tak skutočne tá, tá jadrová energetika je jedinou rozumnou alternatívou, pretože jadrové energie totiž to, ne, jadrové elektrárne totiž to neprodukujú CO2, takže to je v podstate také hlavné riešenie proti aj tomu globálnemu oteplovaniu. Samozrejme, často omielaná dezinformácia v médiách je jadrový odpad. S jadrovým odpadom vôbec nie je žiaden problém. To je, to je cenná surovina, ktorá sa z, z o pár rokov, o nejakých 50 alebo 20 rokov sa bude to, bude to najdrahší. Bude, bude, mať cenu zlata, doslova cenu zlata bude mať jadrový odpad o, o nejakých 10-20 rokov. Takže to je absolútna, absolútna blbosť aj vlastne vôbec hovoriť o nejakých trvalých jadrových úložiskách. To je absolútna, to, žiaden odborník takéto niečo povedať nemôže. To je len čisto politický marketing. Nikdy nebude treba žiadne, žiadne jadrové, trvalé jadrové úložiska robiť, pretože tak za prvé, ten jadrový odpad sa dá recyklovať totižto a môže byť znovu použiť ako bežné jadrové palivo. To za Za druhé, elektrárne, alebo tie jadrové elektrárne štvrtej generácie dokážu spalovať aj jadrový odpad a takže tam ako to bude za chvíľku ako cena, cena zlata bude mať teda ten jadrový odpad a no bohužiaľ čo je v praxi je trošku problém, že ešte nie sú zavedené tie, tie jadrové elektrárne štvrtej generácie, tak je to úplne nejaká nová, nová technológia, tie, tá štvrtá generácia. V súčasnej dobe sa síce používajú aj tieto, teda, tieto, táto štvrtá generácia sa tiež používa tých reaktorov, avšak je bohužiaľ, iba na armádne účely, iba v tých jadrových ponorkách e, sa používajú te, tieto technológie jadrové štvrtej generácie, elektrárne štvrtej generácie čo je trošku problém, že žiaľ Bohu len v tej armáde za to používa a do praxe, do nejakého komerčného užívania žiaľ Bohu. No samozrejme experimentálne reaktory sú veľmi početné po celom svete možno, že aj v rátane Slovenska, bolá, majú nejaký reaktor tej 4. generácie, neviem. Hm. Uh, no tak tam vlastne, pokiaľ, pokiaľ aj ten nejaký jadrový odpad vznikne po tej elektrárni 4. generácie, tak tam... Uh, v podstate tam stačí len 300 rokov, pokiaľ klesne radioaktivita na úplný, úplný normál, že to vlastne prestane byť úplne klesne radioaktivita na nejakú hodnotu nejakej bežnej horniny. No, ďalšia, ďalšia, výhoda tej, tých elektrární generácie je to, že kým, kým bežné jadrové elektrárne v súčasnej dobe dokážu spalovať, spalovať to palivo s efektivitou iba nejaké 4%, tak tie elektrárne štvrtej generácie dokážu spalovať až na na 95%. Takže tam je to obrovský, obrovský rozdiel technologický. To, to, tam sa dokonca počíta v tých, tých jadrových elektrániach 4. generácie, že potom ako, ako by vyhorelo to palivo, tak už by sa viac menej mohla aj úplne uzavrieť tá elektránie, pretože to jadrové palivo tak dokáže dlho mohlo te, v týchto nových reaktoroch, že vlastne v podstate tak dlho vydržia aj mohlo poďme nejakých 30-40 rokov, alebo aj niekedy 60 rokov sa hovorí, že by mohli vydržať, že aj takýmto spôsobom mohli byť skonštruované tie reaktory. No ďalšia vec, samozrejme, tá bezpečnosť, tam sa ani to nedá porovnávať tam, ako to, čo sa týka bezpečnosti týchto reaktorov tretej generácie, čo sú tie typické elektrárne, ktoré máme aj na Slovensku, po celom, po celom svete, po celej planéte a úplne iná bezpečnosť je, a o mnoho, mnoho, vyššia bezpečnosť je pri tých reaktoroch štvrtej generácie. No tak pre tie, pre tie reaktory štvrtej generácie je typické, že pracujú na o mnoho vyšších teplotách, kým súčasné reaktory pracujú pri, pri 400 stupňov Celzia, to je najteplejšia časť, tie elektrárny má iba 400 stupňov Celzia, čo je veľmi nízka teplota. To oheň má už pomaly viacej vyššiu teplotu. Keď na šporáku máte pri nových tak už aj ten, ten má vyššiu teplotu, ako jak 400 stupňov Celzia. Takže tak a tieto, tieto, reaktory 4. generácie by mali pracovať o nejakých okolo nejakých 900 stupňov C, čo už je taký malinký pokrok. Kým súčasné reaktory sú chladené helium, tak tie reaktory 4. generácie by mali byť chladené tekutým kovom, ako je napríklad bizmut alebo olovo, čo je, čo je ďalšia teda výhoda, že tam je potom nejaká teplná hustota alebo niečo také, tam je vyššie, tam tá efektivita potom je podstatne vyššia. Myslím, že len takou malinkou nevýhodou je pri týchto pri tých reaktoroch novších, že pokiaľ sa odštartuje tá reakcia jadrová, tak pri tom, pri tom štarte je potrebné nejaké nejaké malé množstvo o niečo viac obohateného uránu, ako je bežné palivo v súčasnej dobe to bežné jadrové palivo je obohatené myslím, na nejakých 10 a to by možno nejakých 20-30 bolo treba, aby tam, na, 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 čo sa týka štartu tej, tej reakcie bolo tam nejaké malé množstvo tohoto, tak samozrejme potom sú tam aj trošku obavy, že či by to nejaké diktátorské režimy nezneužili aj na výrobu povedzme jadrovej energie, jadrovej bomby napríklad. Takže možno, aj toto je jeden z dôvodov, že prečo sa to nejako nedarí do, do reality spustiť tieto, tieto reaktory, že zatiaľ bohužiaľ len na tých, na tých exper, experimentálnych úrovni to funguje. A ah, teda farmáde sa teda používajú jadrových ponorkách. No, ďalšia obrovská výhoda týchto reaktorov 4. generácie je, je vlastne taká veľmi, veľmi ekologické riešenie to je lacná výroba vodíka. V no, súčasnej dobe sa dá ten vodík vyrábať, je to fantastické palivo ekologické, existujú, existujú už aj teraz nejaké auta na vodu, pardon, na vodík a teda odpa, odpadový produkt kde je voda, voda v tom prípade na nejaké, buď, či už palivové články alebo aj nejako inak sa to dá vymyslieť. No a výroba vodíka je energeticky náročná, náročná pretože tam tá dosť vysokú, vyžaduje to dosť veľa energie. No a v prípade, v prípade teda týchto reaktorov 4. generácie tých 900 stupňov Celsia by malo stačiť na, nejakú, na, na nejaký chemický rozklad toho, tej vody na, ten vodík a kyslík. Takže takto nejaké veci veci rozmýšľajú do budúcna a tam by to bolo veľmi ekologické palivo. Čiže by to mohla byť veľmi výrazná náhrada ropy, súčasnej ropy, pokiaľ by sa ten vodík nejak vo veľkom dal vyrábať a vo veľkom by sa dal vyrábať práve pomocou týchto reaktorov na tej generácie za veľmi teda nízku cenu. No, ono by tam boli nejaké špecifické reakcie chemické, cyklické, nejaká termolí, termolíza a tak ďalej že by tá voda zreagovala s nejakými inými chemickými látkami a vďaka a tým vysokým teplotám pri tých chemických reakciách by teda sa, sa to mohlo viac menej recyklovať tie, tie látky, ktoré by cyklicky rozkladali tú vodu na vodík a kyslík. Takže naozaj sú to naprosto šialené veci, to asi by žiadneho asi odborníka ani nenapadlo, ale dosť, dosť veľa sa omiela v tých, tých médiách, že jadrový odpad to sa musí na niekoľko miliónov rokov vode uskladniť a, a, neviem čo, že treba vlastne nejaké extrémne drahé bunkre treba stavať u nás, aby, aby sa jadrový odpad uskladnil, že je naprosto, naprosto psychopatická vec, to ako žiadneho asi odborníka by, by takáto, takáto, psychopatická blbosť nemohla napadnúť. Je, samozrejme, že keď teraz sú to tu ako už, už v súčasnej dobe pracujú v jadrových ponorkách tie reaktory 4 generácie, tak tie spalo bez problémov dokážu spalovať. Sú veľmi nenáročné na palivo, tam to môže byť jadrový odpad bez problémov, je možné uh, recyklovať spanovať v nich. A samozrejme sa hovorí, že aké európske miliardy by to stálo, keby takéto nejaké, nejaký extra, ja neviem, na, na tisíc rokov uskladniť nejaký, nejaký, odpad alebo, tak ďalej, to je naprosto, naprosto ako nereálne. No taktiež som videl aj taký nemecký dokumentárny film, samozrejme Sammy <gay> Hoax, -blésol, Goiblesovská propaganda, je to ako naozaj ako tam, tak ekoteroristi sú aj na Slovensku, kým na Slovensku ekoterorista znamená, znamenajú psychopati ako je občianské združenie vlk, ktorých základným cieľom je bojovať proti vysádzaniu stromov. A napriek tomu, že bojujú proti vysádzaniu stromov, tak si strašne hovoria, akí sú, aký sú ochrancovia prírody a akí sú ekologickí. Čistá psychiatria, no a takisto aj v tých západných štátoch je to rovnaký problém. Zase tam to môže byť zase také fanatické bojovanie proti jadrovej energetike. Samozrejme na základe dezinformácií, nepravdivých nie informácií. A tam som tiež videl taký dokumentárny film, kde hovorili, že absolútne nie je možné nejak recyklovať jadrový odpad, čo teda je možné a tiež tam ho, hovorili teda, že, že sa to musí usklaniť ja neviem, na, na desiatky miliónov rokov, alebo ja aj viem, čo ten jadrový odpad, že čo musí také super na drahé na, bunkre na, stavať na to uskladnenie toho jadrového odpadu a podobne. Samozrejme, čisté dezinformácie, to by asi odborníka takéto to čisto, čisto vojblesovská propaganda, kým Ke, v minulosti nacisti teda mali svoju propagandu, tak teraz sa tie ekoteroristi majú podobnú, podobnú propagandu v, tý, v, tom, v tom Nemecku, že pokiaľ sa naozaj tá ekológia stane ako chorou ideológiou, ktorá už s vedeckým poznaním absolútne nemá nič spoločné, tak, tak je to zlé. Vždycky to len zlé dopadne. No, ďalej o, o tých, reaktoroch tej generácie, tak tam výhoda je, že by mohli byť konštruované ako menšie, menšie reaktory, že čo je dosť veľká výhoda, že by ich povedzme mohol byť väčší počet v našej krajine a mohli by byť menšie a dokonca sa hovorí, že, že by mohli byť aj sériovo vyrábané, čo je tiež pozitívna vec, pokiaľ by sa vyrábali sériovo v súčasnej dobe je každý každá elektráreň jadrová prototyp a tieto, tieto jadrové táto tieto, štvrtá generácia tých elektrární, tak tam, tam je taký potenciál, že by mohli byť menšie mohli by byť robené sériovo a v takom prípade by tá cena radikálne mohla, a ísť smerom dole, čo by bola ďalšia ďalšia obrovská výhoda. No to je aj dosť smutné, že zatiaľ, bohužiaľ, nejaká väčšia podpora tej jadrovej energetiky zo strany Európskej únie nie je, alebo aspoň neviem o nej, že, že by existovala, čo tako je dosť smutné. Zvlášť teraz, keď sa hovorí o, tých, o tej švetej generácii týchto elektrární. No, no, na, tie, na, tiež, na, na týchto elektrárnej štvrtej generácie, tak pracujú dosť aj nejaké súkromné firmy. A zaujímavé, že ani tým súkromným firmám nejako sa nedarí presadiť, presadiť, tak takúto elektrárň, aby ju dokázali nejako komerčne využívať, čo je dosť ako smutné zatiaľ bohužiaľ. Myslím si, že keď tie projekty nejakým spôsobom zvíhajú, tak zlíha to predovšetkým na zlom manažmente, že hlavne ten manažment je dôležitý. Ono nestačí len nejakých dobrých odborníkov mať v tej jadrovej fyzike, v oblasti jadrovej fyziky, ale musia to byť veľmi aj skúsení manažéri. No hneď, myslím si, že taká hneď asi najväčšia chyba, ktorá sa robí, tak, tak je to, že hneď sa to snažia robiť nejaké, nejaké obrovské elektrárne, sa pokúšajú, pokúšajú stávať, kým, kým sa im nepodarilo ani len nejakú miniatúr, miniatúrnu elektrárne robiť. Ja, Stačí robiť nejakú naprosto minimalistickú elektrárne, najmenšiu, ako sa len dá, a, a zapojiť, zapojiť ju do reálneho prevozu a až potom sa teda uvidí, že pokiaľ to teda úspešne všetko, všetko pôjde, tak sa to môže, môže sa aj zväčšovať, zväčšovať tá elektráreň na nejaké, stačí keď aj nejakú malinkú dedinku, toto, zo, zo, začiatku to nejakú malinkú dedinku, alebo nejaké malinké mestečko, nejaká elektráreň utiahne a neskôr sa samozrejme môžu postupne zväčšovať, pokiaľ sa ho Myslím si, že všetko to na tom zlom manažmente e, ako zlyha, alebo nejaká firma nevyhradí dostatok zamestnancov, ktorí sa venujú byrokracii. A tá byrokracia pri takýchto elektrániach je veľmi zložitá. A tam minimálne V takejto firme musia minimálne polovica zamestnancov pracovať len na, na byrok byrokracii, na kom komunikácii s úradmi, pretože to nie je žiaden, žiaden vtip s nejakými radioaktívnymi materiálmi e, zaobchádzať. Takže toto to sú veľmi, zložitá, veľmi zložitý proces, takže tam pokiaľ ten manažer, ktorý tam tomu manažuje, je povedzme nejaký, nejaký, jadrový fyzik a nie je to nejaký ekonóm alebo nejaký človek, ktorý má ten talent na nejaký manažment a proste nezamestná minimálne polovicu tých ľudí, ktorí majú pracovať na byrokracii, tak ako proste zlyhá to na byrokracii a nič sa nepostaví. Takže myslím si, že toto je taká, taká vec, že určite, že máme aj súčasné technológie, už alebo súčasné vedecké poznanie umožňuje stále takéto elektrárne, ale v praxi, bohužiaľ, pokiaľ viem, tak neexistuje ešte nejaká, nejaká bohužiaľ, len v tých jadrových ponokách. Bohužiaľ, len v jadrových ponokách to v praxi sú zavedené tieto elektrárne, ale neviem, či by, že by aj nejakú dobežnej siete elektrickej dodávali takéto elektrárne. No a tým, ak by teda existovali aj tieto elektrárne štvrtej generácie, tak keby sa lacno vyrábal ten vodík, tak to má takú, zaujímavú teóriu, som videl na vedecku, no tak nie teóriu, to je proste fakt, že v prípade, že by sa tá energia neprenášala vo forme, vo forme teda káblov, cez tú bežnú, elektrickú sieť, ako, ako ju poznáme teraz, Uh, ale pokiaľ by to išlo cez, ten, cez nejakú cez potrubia, cez, kde by, cez ktoré by pretekal ten vodík, podobne ako teraz máme v súčasnej dobe uh, plynovú sieť, um, sieť zemného plynu, tak tam by sa o, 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 o veľmi, veľmi, výrazne ušetrilo na energetickej strate. Pretože táto súčasná sieť bežná má dosť, dosť vysoké straty energetické a takýmto spôsobom tie straty prakticky neboli žiadne energetické. No a potom spätne z toho vodíka sa dá znovu elektrická energia vyrábať cez tzv. palivové články napríklad. Aj auta môžu fungovať na tzv. Tak, palivov palivových článkoch. Pričom odpadový produkt je voda. Už určite sú tie palivové články na ten, na ten vodík, je to určite o mnoho rozumnejšia technológia ako, ako technológia týchto tzv. elektromobilov, už len keď si zoberiete, koľko, koľko tá batéria strašne veľa váži toho elektromobilu, čo je tiež dosť veľký problém už na hmotnosti. A, a nehovoriac o tom, že to aj nejaký, nejakú dobu trvá, kým si ten elektromobil dobijete, to vôbec nie je nejaká praktická vec. Ten elektromobil to je tak, že môže to byť nejaká taká hračka pre niekoľkých ľudí, ale proste nie je to, nie je to prakticky použiteľné. Nemôžete čakať, teraz budete potrebujete volať ísť niekde a jednoducho nemôžete čakať, ja neviem. 6 hodín, kým sa vám to nabije, alebo čo. A pri, tých, pri tých autách na ten vodík, tak tam je tá výhoda, že viac menej natankujete, ako bežne benzín, proste zapojíte tam niečo, v priebehu pár sekúnd máte naplnené. A potom, samozrejme, ešte ten vodík je trošku zložitejšie skladovať, tých, čo sa týka ako v autách, je trošku zložitejšie ten vodík skladovať, pretože tam treba dosť vysoký tlak na to, ale napríklad už skladovať vodík vo forme amoniaku, tak to je už napríklad dosť výhodné, tam už aj minimálny tlak stačí, stačí dosiahnuť, aby bol sklad, skladovateľný ten vodík. Aj am, amoniak je teda taká, také veľmi zaujímavé palivo, tiež je trošku náročnejšie energeticky na výrobu ten amoniak, ale pokiaľ by v prípade, že by ste teda boli vyhrie, vyhrievané tieto špeciálne reaktory na výrobu toho amoniaku, tak pokiaľ by boli vyhrievané nejakými teda nejakým reaktorom, jadrovým reaktorom 4. generácie, tak v takom prípade by to bolo cenovo bo veľmi výhodné aj ten amoniak vyrábať nejako vo veľkom a určite je to fantastické palivo, čo som dokonca pozeral, že môže aj bežný spalovací motor na benzín môže, je možné prerobiť na amoniak, čo je tiež také zaujímavé ale samozrejme môže ten amoniak byť, byť spalovaný vo, vo forme palivových článkov, článkov, čo je tiež výhoda. Tam odpadový produkt je potom samozrejme iba voda, voda a, a dusík čistý, takže tam, to je tiež, tiež veľmi, veľmi ekologická technológia. Samozrejme, že priznám sa, že som na, na tzv. ekológov veľmi, veľmi alergický, nejaký ľudia, ktorí sa ohľadňajú ekológiou, pretože vidíme aj tá strana PS spolu, čo, čo to vlastne navý, navýváza aj táto strana. Proste tak chcú riešiť ekológiu, že, že budú zvyšovať nejaké, zvyšovať nejaké dane uhlíkové a, a podobné veci, nejaké dane, dane za auto, nejaká klimatická daň za auto, ale nejaké také sprostosti, čo sú jednak, veľmi nepopulárne veci, jednak je to fantastický, fantastický spôsob, ako si odradiť voličov od, od svojej strany, to je za, za prvé dobrý nápad. No a za, druhý, za druhé je to naozaj takýmto spôsobom tej planete nepomôžeme nejaký, s nejakým zvyšovaním daní a myslím si, že treba aj na tú eko, ekonomiku myslieť a, a tieto všetky tieto veci sú veľmi výhodné aj po, ako aj po ekonomickej stránke, tak aj po ekologickej stránke. A... Nie, nie je dobre, pokiaľ je nejaká ekologická ideológia odvodená od, nejakých, od nejakej náboženskej viery, viac menej, bohužiaľ, viac menej je to taký, tí aktivisti to skôr vnímajú ako, svoje, ako, nejaké, nejaké, ako nejaké svoje náboženstvo, ale už nejaké vedecké poznanie týchto ľudí vôbec nezaujíma. A toto je najväčší problém, toto je najväčší problém. A to nie len na Slovensku, to vo všetkých krajinách týchto ekologických aktivistov. Toto je najväčší problém, že ich vôbec nezaujíma nejaké vedecké, vedecké poznanie a potom to dopadne tragicky. Takýto aktivizmus ako... A ako napríklad aj ten dokumentárny film, čisto, čisto dezinformačný, e, nejaký, nejaký nemecký dokumentárny film, čo som pozeral o jadrovej energii, absolútne hoaxy tam boli, alebo to môže dopadnúť tak ako na Slovensku, že, že budeme bojovať proti vysádzaniu stromov a ešte si budeme hovoriť, akí sme ekológovia veľkí. ako nám ide strašne, ako máme strašne lásku k prírode, že bojujeme proti vysádzaniu stromov, takže po nejakých kalamitách veterných, tak to je, alebo podkúrnych, tak to je už teda, úžasná, úžasná ideológia, teda, pokiaľ toho sa budeme riadiť. No čo sa týka jadrovej energetiky, tak potom ešte také už tá jadrová energetika, pokiaľ je ešte ďaleko, ďaleko vyspelejšia technológia ako, ako, sú tieto reaktory 4. generácie, tak je potom, potom, sú tzv. jadrová fúzia. Uh, pod jadrovou fúziou teda myslíme teda, No, v prípade bežných jadrových elektrární tam dochádza k jadrovému štiepeniu, že teda delia sa tie častice na, na menšie. Tie atómy sa delia na nejaké menšie s, s menším počtom atómových jadier. Tých, tie prvky sa delia a pri tejto, pri tejto vlastne jadrovej fúzii tam dochádza práve naopak zlučovaniu, ide tam teda ako jadrovému zlučovaniu vodíka a odpadový produkt, produkt je helium. A toto je v vzade nevyčerpateľný zdroj energie. Tiež bohužiaľ, čo je to dosť veľký problém, že v praxi takýto reaktor ešte nefunguje. No tiež si myslím, že to nie, nie je nič iné ako, ako len zlyhanie manažmentu. Samozrejme, buď sú nejaké vede vedecké projekty financované, buď sú nejaké vedecké projekty financované štátom, a keď niečo štát financuje, alebo nejaké, tak po väčšine, ako, ako tá, ten štátny man manažment nie je veľmi úspešný a efektívny. A tak to bohužiaľ aj dopadne že bohužiaľ to nie je až tak veľmi úspešné, však istým spomaleným spôsobom sa na, to, na tom pracuje. No a potom aj nejaké súchopné firmy robia tým tiež nejako... Ako zatiaľ sa im to nepodarilo, no zatiaľ sa im to nepodarilo, čak ako, no tak podarilo sa samozrejme, aj nie, ako vo forme vodíkovej bomby sa ukázalo, že naozaj tieto reakcie fungujú, ako či už Rusi a majú aj tie vodíkové, vodíkové bomby, ktoré sú teda mnohokrát silnejšie ako, ako jadrová bomba. Z tohoto teda bezpečnostného hľadiska to ako dá sa to pochopiteľne aj zneužiť. Ale už o mnoho zložitejšie ako jadrovú, ako vodíkovú bombu, vodíkovú pumu, skonštruovať jadrovú elektrárňu na jadrovú fúziu, tak to už je trošku zložitejšia vec, to už nie je také jednoduché. Takže to už je v podstate viac menej voľná energia, pretože tam je to ako tie zdroje toho ťažkého vodíka, napríklad toho deuteria, ktoré sa potom dá určitými určitými technológiami premeniť na to tricium a tak na to sú prakticky nevyčerpateľné zdroje, zdroje energie tak tam už viac menej hovoríme o voľnej energii, no a vidíme túto voľnú energiu najviac financuje, financuje Európska únia, asi najviac, najviac peniazí do toho dáva, čo je veľmi pozitívne, je to veľmi dobré, ale ešte asi, bohužiaľ, môže minimálne 50 až 100 rokov trvať, keď sa to nejako do praxe, to vedecké poznanie bude až na takej úrovni, aby, aby sa mohlo dostať, dostať takéto elektrárne až, až do nejakej výroby reálnej, reálnej, reálnej elektrárne fungujúcej. čo je dosť veľký problém. No tá, tá jadrová fúzia radikálne odlišne pracuje od, tej, od, tej, od týchto bežných jadrových reaktorov, kým bežný jadrový reaktor v súčasnosti pracuje pri teplote 400C, tak, tak tá reakcia tej jadrovej fúzie má teplotu niekoľko miliónov stupňov Celzia, takže to je obrovský rozdiel. No a tiež sa tam počíta aj pri, týchto, pri týchto, fúznych reaktoroch, že by sa to teplo, že by boli chladené na báze, báze možno nejakého teputého kovu. Taktiež pri týchto fúznych reaktoroch nezniká žiaden radioaktívny odpad, to je ďalšia výhoda, takisto aj tie komponenty, ktoré nejakou radiáciou sú ožiarené, tak v podstate tá radiácia veľmi rýchlo klesne. Myslím si, že už v priebehu nejakých 20 rokov, rokov už prakticky tam tá radioaktivita ani nie je, to znamená, že tam nič také ako, ako nejaký jadrový odpad by sa tam absolútne neriešilo. Aj likvidácia alebo demontáž takéto elektrárne by teda vôbec nebola nejako finančne náročná ani nejako ekologicky zaťažujúca. Čo určite je určitý problém pri týchto súčasných reaktoroch tretej generácie. Takže to, to že nejako fin, finančne podporuje výskum voľnej energie, energie Európska únia, tak to sa dá povedať, že je naozaj pravdivá informácia, pretože tá taj, jadrová fúzia vo svojej podstate je, je voľnou energiou. No, ale tiež aj výskum, výskum hlavne po tej manažerskej stránke týchto, týchto elektrární dosť zlyháva aj výskum čisto po tej manažerskej stránke podľa môjho názoru, pretože aj vôbec výstavba tohoto obrovského megalomanského projektu ITER je to extrémne nákladné, však to má veľkosť, elektrárne má veľkosť, no to nie elektrárne, to je len taký experimentálny reaktor, no, ktorý má veľkosť asi také, ako je nejaký bytový dom. vlastne je to proste obrovský, ako No a to veľkosť ako nejaký menší činžiak, proste je to obrovská, obrovská stavba, extrémne, zbytočne extrémne nákladná, tak na čo takéto experimentálne reaktory veľké robiť, keď ako, keď sa ani len nejaké menšie, menšie takéto elektrárne nepodarilo reálne dať do a da, dať do prevozu. tam si myslím, že tiež by sa malo takýmto spôsobom začínať, pokiaľ nejaká firma sa tým chce venovať, tomu chce venovať, tak musí, musí začínať naprosto najmenšími. Musí rozmýšľať tá firma nad tým, ako to, čo najmenšie urobiť, ako to, čo najmenšie urobiť, ako sa len dá, taký reaktor pokiaľ sa podarí nejako do praxi spustiť takýto čo najmenší reaktor, ako sa len dá, tak samozrejme, že to bude aj finančne výhodné a zároveň, a zároveň teda pokiaľ by sa taká elektráreň podarila spustiť do, do reálneho prevozu, tak by to bolo, bolo zaujímavé. No a ten, ten, vlastne ten projekt ITER sa stále stavia, je to vo Francúzsku a napríklad aj prevoz vôbec takých tých komponentov alebo dielov, takéto elektrárne je extrémne zložité, tak predstavte si, že nejakých, nejakých 30 metrov dlhé, dlhý je jeden diel, je 20 metrov široký a 10 metrov vysoký. No, tak ako, cez, nejaké, cez nejaké cesty prechádzať s takýmito obrovskými komponentami je prakticky ako, aj, aj na finančne nákladné, aj, ako, aj celkovo náročné logisticky. Ja. Pokiaľ, pokiaľ, ešte to, a, a naozaj to bohužiaľ len pre nejaký, nejaký, 8 sekundový experiment to sa plánuje robiť. Však všetka čas, keď sa aj takéto výskumy a na takýto krátku dobu určite sa oplatí do toho investovať, ale neviem, či je to až také, až také veľmi rozumné takýto, taký, reaktora, taký, taký experimentálny reaktor a ako sa tam ani nepočíta, že by to bolo zapojené do bežnej elektrickej siete tento reaktor. Ale, ale je to proste len čisto experimentálny a aj to len pri pár sekund experimentu, však určite sa uplatí investovať veľa, veľa peniazí aj do takýchto technológií, ale asi to nie je úplne ten najefektívnejší spôsob. No a teraz, teraz na záver by som sa vyjadril aj k voľnej energii, tak tam len nejako stručne. Tak určite si myslím, že niečo ako voľná energia, úozovka, niečo ako voľná energia existuje, že je to naozaj otázka technológií ako viac menej v súčasnej dobe je, sú takíto ľudia považovaní za šarl šarlatánov, pokiaľ povedia, že niečo kvôli energia existuje, avšak, ö, avšak, aj ešte keby nejakí ne, naši starí kodičia alebo prastarí kodičia, pokiaľ ešte žijú, pokiaľ by ste im povedali, keď ešte oni boli mladí, pokiaľ by, proste, by ste im povedali, že bude niečo v budúcnosti existovať, niečo ako internet, tak, tak by vás tiež považovali za, za šarlatánov. A nakoniec ten internet reálne existuje, veľmi, veľmi pokroková technológia a všetky tie, tie pripojené technológie s tým internetom, ktoré súvisia, naozaj reálne existujú. Hoci, hoci predtým sa to zdalo ako nejaké sci-fi že si môžu dvaja ľudia povedzme telefonovať a vidieť, vidieť sa sami cez kameru. Um, môžu na seba takto pozerať na diálku medzi sebou a to naozaj ešte nejaký, nejaký naši starí rodičia, keď boli mladí, tak by... Keď by niekto povedal, že do budúcna bude niečo takéto existovať, tak by tiež bol považovaný za nejakého šarlatána a podobne je to aj s touto voľnou energiou. No a takisto aj Einstein bol tiež na posmech, do svojho času bol tiež na posmech aj Einstein s tými úplne revolučnými, revolučnými vynálezmi a nakoniec sa mu to ako, ako uchytilo, uplatnilo. To bola obrovská revolúcia v tej, v tej čo pri, priniesol Einstein, že čas je vlastne relatívny. A tak ďalej. No, ako bez Einstein nie, GPS navigácia vôbec nefungovala. Tam sa pracuje s relatívnym časom. Iný čas, iný čas je, iný čas je inak, inak beží čas vo, v tom satelite vo vesmíre a inak beží čas tu na, na našej planete Zemi. Takže e, to sú dosť veľké rozdiely časové a proste prasujú, bez toho by nemohli pracovať nejaká GPS navigácia, pokiaľ by sme doslova s takouto sci-fi sci, sci vedeckou teóriou, teóriou nepracovali, ako je relatívny čas a ešte nejakú strokov dozadu alebo koľko by proste nie, nieko, by toho aj, aj ešte napovažovali za nejakého psychopata alebo blázna, takže ono je to podobné aj s touto voľnou energiou že určite si myslím, že niečo také existuje, že je to len, je to len o vyspelosti technológie. A, ale samozrejme to, či niekomu sa reálne podarilo takéto, takýto vynález robiť, tak to je už svojím spôsobom otázne. To určite je pravda, že asi, asi minimálne viac ako polovica takýchto ľudí sú reálne šarlatáni, ktorí si len niečo namýšľajú, že dokážu zhotoviť neviem aké vynálezy. Ale, ale určite nejaká menšia časť, možno že, možno, že dokáže niečo zhotoviť. No. No a tiež je samozrejme obrovské umenie aj komunikovať s verejnosťou v prípade, že nejaký takýto vynálezca existuje, tak vždy je tam dosť veľký problém komunikácie s verejnosťou, že ten človek môže byť povedzme ako technicky ako rozumný človek alebo múdry v tej veci, ale vlastne úplne poväčšine môžu byť takýto, takýto, ľudia, môžu mať obrovský problém komunikácie s verejnosťou, ten tzv. PR marketing a potom, potom jednoducho schovajú ľudia sú na posmech, ako hoci možno, že je pravda, že dokážu nejaké veci z toho to ale, ale proste nie sú schopní komunikovať s verejnosťou. V prípade, že sa niekomu podarí takýto videálec zhotoviť, tak samozrejme je tiež veľmi dôležité, akým spôsobom si ho aj prezentuje, pretože tá komunikácia s verejnosťou je naozaj až tá úplne najdôležitejšia vec pri, takýto, pri, takomto, aby sa to mohlo vôbec nejako v praxi uplatniť takéto vynálezy, tiež by to minimálne mal ten človek povedzme, predávať ako nejakú malinkú miniatúrnu hračku najprv tomu a takýmto spôsobom to na verejnosti prezentovať, ako nemusí ten človek povedať vôbec, že je to nejaký, nejaká voľná energia, môže povedať, že je to len obyčajná malinká hračka, a takýmto spôsobom to môže na nejakom trhu predávať a pokiaľ si niekto všimne, že to nejako zaujímavo funguje, tak potom možno, že by aj nejaká, nejaká tá väčšia elektráreň z toho mohla vzniknúť ale to ale po, ako po väčšine vidím týchto ľudí, tak ako, to, či, to či naozaj sú schopní to zhotoviť, to nie, nie, je na mojej úlohe posúdiť, keď nechcem týchto ľudí odsudzovať, ale vlastne tá komunikácia s verejnosťou, pokiaľ, pokiaľ úplne, úplne zlyhá, tak potom taký človek je len, môže byť len na posmech a, a nepodarí sa to. No a ešte, ešte také na záver také malé doplnenie, tak že určite aj nejaké také nové technológie by sa ľahšie ako presadili na trhu, alebo celkovo v tomto svete by sa nejaké nové ekologické technológie ľahšie presadili a tieto veci všetko, ktoré som tu spomínal, veľké, veľké, veľké množstvo takých ekologických technológií som tu spomenul, a o mnoho ľahšie by sa aj tieto, tieto v, ako inovácie presadili do, na trhu, ak, ak by teda ľudia úplne iný, iný spirituálny systém uh, praktizovali. A, a tam to je dosť dôležité, že tam veľmi radikálne vstupne aj inteligencia človeku v prípade týchto pokročilejšej spirituality, ako je napríklad... Tý... Tí juhoamerickí domorodci majú veľmi dobrý ten spirituálny systém, ktorý keď sa spojí s týmto západným, západným svetom, tak to môže byť, môže byť obrovský úspech a tam tá inteligencia môže človeku vstúpnúť veľmi, veľmi radikálne vysoko, pokiaľ sa napríklad aj človek radí s nejakými bytostiami e, z vyšších dimenzií, nejakými svetelnými bytostiami, ktoré dokážu fantastické dobre rady dávať, čo aj ja teda bežne robím vo svojom živote. Že teda prosím o rady v prípade riešenia problémov nejakých, nejakých, nejakých bytosti z vyšších dimenzí a teda tia, ako skutočne to reálne pomáha, že tie, tie rady sú veľmi inteligentné, veľmi múdre a niektoré naprosto neriešiteľné problémy vlastne som schopný vyriešiť a samozrejme, aby sa, aby sa aj tie inovácie mohli presadiť v spoločnosti, tak ďalšie, ďalšie veci je tá energetická stránka. Pokiaľ človek na to nemá energie, tak sa to nepodarí, ale nie len, nepovedal by som, že len jednotlivý vec človek, ale celá spoločnosť musí mať, musí mať na to energie, aby vôbec, vôbec sa nejaké tie inovácie mohli, mohli presadiť. No ale samozrejme v prípade nejakých tých, tých pokročilejších spirituálnych ako spirituálnej filozofie praktizovania tak môžu, môžu aj tú temnotu presvietiť aj povedzme nejaké, nejaké 1% nejakých, nejakých ľudí, ktorí na sebe nejako viacej pracujú tým správnym spirituálnym systémom, že môžu, môžu aj to 1-2% ľudí, pokiaľ by nejako na sebe pracovali, tak môžu presvietiť tú temnotu tých väčši, tej väčšiny ľudí a, a, tým pádom by sa mohlo vytvoriť aj aj prostredie na to, aby sa aj takéto technologické inovácie v, cele, v celej spoločnosti, na celej planete mohli o mnoho ľahšie presadiť. Tak určite, určite verím tomu, že by sa naozaj skutočne zelené, zelené technológie podarilo presadiť, ak by, ak by aspoň nejaké malé percento ľudí praktizovali, praktizovalo ten správny spirituálny systém, čo v súčasnej dobe je veľmi ďaleko od reality. No a v súčasnej dobe sa tiež my snažíme, snažíme byť veľmi ekologickí, ale, ale, vidíme, že to nefunguje proste. Nemo, nemôžeme byť zelení takým spôsobom ako občianské združenie veľká. a, a jemu podobné združenia, ktoré bojujú proti vysádzaniu stromov ako čistí psychopati. Alebo nemôžeme vlastne robiť ekológiu takým spôsobom, že budeme stavať veterné elektrárne alebo, alebo solárne elektrárne čistý primitivizmus. To, to je proste veľmi veľmi pomílená ekológia to ak, akurát len nejaký skorumpované firmy si na tom zarobia peniaze a v dúbici celé štát na nejakých dotáciách len takýto význam to by možno malo pre niekoho ale, ale skutočný význam by sa tam stratil a takisto ako ekológia sa tiež nerobí takým spôsobom že budeme bojovať proti tej tej jadrovej energetike čo je ďalšia ďalšia taká veľmi pomílená pomílená vec ktorá absolútne s ekológiou nemá nič spoločné No, svojím spôsobom tí ľudia, ktorí najviac bojujú za tú ekológiu, tak v skutočnosti najviac tej ekológii škodia. Však to vlastne vidíme občianské združenie vlk, alebo, alebo to tzv. v úvozokách lesov ochranárske združenie vlk, ako si oni hovoria sebe, čo v skutočnosti nie je pravda, oni obrovské škody v skutočnosti urobili tým, že vstupujú do, do rôznych súdnych konaní a ja neviem čoho, aby, aby zabránili vysádzaniu stromov, takže to, si to je to naprosto zrátené. Ďalej, ďalej, samozrejme, pokiaľ budeme, vyhlásime vojnu jadrovej energetike, tak to je ďalšia teda vec, teda ne, neviem potom, čím nahradíme tú jadrovú energetiku, keď ju odstavíme. A dokonca ani, tým, ani, ani Nemecku sa ne, nepodarilo úplne odstaviť jadrové elektrárne, pretože by proste úplne blackout by tam skončil. Jednoducho absolútne by nemali žiadnu energiu vôbec tí Nemci, takže oni tiež na to prišli, že je to, je to naozaj nereálne, nereálne takýmto spôsobom bojovať proti tej jadrovej energetike, aj keď tí by, by to najradšej zatvorili, tie jadrové elektrárne, ale aj ten ekoterorista si neuvedomí, že v podstate by zostal bez elektriky, úplne, takže to je, to je tiež dosť také zvláštne, že ozaj tieto naprosto zvrátené, zvrátené a agresívne sekty ekologické by, ekoterroristické by sa tvária a o sebe si hovoria, že ako im o ekológiu ide. Tak samozrejme, že je možné nahradiť jadrovú energetiku, môžeme uhlím nahradiť tú jadrovú energetiku, áno, dá sa to, dá sa to. No to sa aj v Nemecku tiež deje. Aj tam myslím, že úplne tie, tie uholné elektrárne ešte zďaleka nie sú ostavené a ešte Nemci sú o mnoho väčší zne, znečistovateľi a to sa týka uholných elektrární ako Slovensko na obyvateľa, keď sa to prepočíta, že koľko, koľko uhlíku z, z uhlia vyprodukuje Nemec priemerný a koľko Slovák. Takže, takže o aké ekológii sa tu vlastne bavíme. Len teda veľmi múdru vec povedal Albert Einstein, že že len jedna vec je nekonečná alebo len dve veci sú nekonečné, buď vesmír alebo ľudská hlúposť, ale pri tom vesmíre nie som si úplne istý, či je nekonečný, ale pri tej ľudskej hlúposti som si neko istý, že, že je nekonečná. Takže ako toto, je, toto je veľmi pravdivý výrok a vidíme niekedy, že ako sa snažíme strašne byť ekologickí a robíme presne pravý, opak, presne pravý opak toho, že ozaj tá ľudská hlúposť niekedy fakt nepozná hranic. No, vidíme to aj naozaj v politike, že tiež že tá politika je obrazom len celej spoločnosti, vidíme, že ako veľa vecí v tej politike v súčasnej dobe škrípe. No tak ale nemôžeme sa čudovať, ako aj v bežnej spoločnosti, každý, každý, každý tretí človek je psychopat, alebo každý štvrtý človek je psychopat úplne bežnej spoločnosti, tak ako my sa nemôžeme čudovať, že aj v politike tieto veci tam veľmi škrípu nejakým spôsobom. tak ako nemôžeme sa čudovať, ako keby sme aj vymenili tých politikov, tak znamen, zase ďalší psychopati by prišli. Proste to sa nedá, nedá sa systém obísť jednoducho keď je celá spoločnosť chorá, tak nemôžeme od tých politikov očakávať, že oni budú nejakí super dobrí ľudia bez problémov, proste vždy tam v tej politike budú nejaké problémy a jednoducho to sa dá zmeniť len na tej energetickej úrovni a nie na, nie na úrovni nejakej, nejakých revolúcií, alebo, alebo nejako to, že v nejakých politikov vymeníme, no ne, nevymeníme, nie, tak proste systém sa nedá obísť, jednoducho to keď je celá spoločnosť taká, aká je, tak nedá sa to proste obísť, nedá sa to oklamať. Aj teda bohužiaľ je veľmi smutné, že aj ministerstvo životného prostredia je v súčasnej riadené bohužiaľ tým občianským združením vlk, čo je velikánsky problém, pochopiteľne, ale to je, no, tiež je to bohužiaľ obraz na spoločnosti, že tá, tá ľudská hlúposť nepozná hranic a ako, nemôžeme sa tomu čudovať už z úvodených dôvodov. No a Matoviča spomínať nemusím, jednoducho Všetci vieme, kto je, kto je to. By som sa na záver vyjadril aj k strane PS spolu, ktorá si teda zvolila teraz nedávno nového predsedu. A, a svojím spôsobom sa aj fandil tejto strane politickej, pretože ako, určite tam veľmi dobrý potenciál, aj v tejto strane je tam veľmi veľa kvalitných ľudí a, a tak ďalej. A teda, keď aj ten Bebelávy odišiel z tej politike, tak ja som si myslel, že automaticky tá strana spolu jeho tak jednoducho odíde, úplne všetci tí ľudia odídu, bohužiaľ ja to sa nestalo. To som si tak naivne myslel, že sa aj tá strana trošku očistí toho, toho Erika Baláža nešťastného, čo je tiež ten taký blázonko, ktorý, ktorého základným cieľom je bojovať proti vysádzaniu stromov, to je tiež taká pomielená ekológia z jeho strany. No a tak to je problém. No a tiež bohužiaľ teda zvolili toho predsedu, toho Hybša, a tiež teda Juraja čo je tiež taký človek, ktorý toto, práve túto pomielenú ekológiu presadzuje, a to je tá práve tá pomielená ekológia, tak inak to ani nie je populárne, pretože myslím si, že aj kvôli tomu sa nedostala do parlamentu tá strana PS spolu, pretože ľudia majú naozaj vážne, vážne ako finančné problémy na Slovensku. Naozaj nie každý na Slovensku je úspešný a ešte pokiaľ nejaká politická strana sa strašne chváli tým, že ako chce zvýšiť dane a zaviesť nejaké nové, nové a ďalšie ekologické dane, tak ďakujem pekne. Ako to, je, to je samozrejme, jednak si tým voličov odháňajú. No a ja si myslím, že sa možno ani nedostane do parlamentu tá strana PS už len z tohoto dôvodu, keď oni začnú hlásať, že ako je potrebné zvyšovať len dane, čo sú veľmi nepopulárne veci. a naozaj myslím, že nie je to služba pre občanov, ale je to len nejaká zvrátená ekologická ideológia, ktorá s ekológiou nemá nič spoločné. A tam je tiež určitý problém aj pri tejto strane PS, teda, že teda si zvolili tohoto predsedu, ktorý ešte viacej chce dávať do popredia toho nešťastného Erika Baláža. No a tak aj ten pán Hybž je ako pomilený človek, to je taký mestský človek, ktorý v Bratislave žije, ktorý raz do roka ide vladiť do lesa, čože on nemôže, nemôže, sa tomu rozumieť, že kto je to vlastne Erik Baláš. On si neuvedomuje, že ho Erik Baláš len vodí, vodí za nos. Ako to, je, to je, on to nemusí ani ten pán Hipš nejako zle myslieť, ale to je tiež veľmi smutné, že tento človek ide do popredia. No a samozrejme aj títo ekologickí aktivisti, to je to je presne tento pomilený typ aktivizmu Buď sa, buď sa bavíme o nejakej serióznej ekológii, ktorá je založená na vedeckom poznaní, alebo to je nejaká, uh, nejaká ide, ideologická sekta, ktorá, ekologická, ktorá jednoducho len nejako ideologicky si presadzuje tie veci, ale absolútne nie sú schopní ani s odborníkmi diskutovať, ani, ani sa nezaujímajú, aké majú názory odborníci, ale len nejakú, nejakú svoju vlastnú ideológiu si razia. Ja chcú robiť ekológiu podľa seba, ale nie podľa uh, vedeckého poznania. Takže aj toto mi je tiež ako lúto, že sa takto, takto sama, sama zničila tá strana PS spolu už len s voľbou tohoto pána Hybša, ktorý tiež myslím, že tiež ako, No jednak naozaj by aj ten predseda strany mal byť nejaký sympatický človek, čo teda pán hypš určite nesplňa, naozaj je chudák taký, no všetci sme nejakí, no niekto je trošku viac sympatický, niekto trošku menej, ale nie, mal, mal by to byť nejaká, aj ten predseda strany by mal byť človek, ktorý má aspoň trošku sympatie nejaké a nie je nejaký moc odpudivý ten človek. No, tak ako, to, vonkajšie zlady ešte najmenej, ale aj takéto, aj takéto veci vonkajšie sú trošku dôležité zasa, ako netlak mesaženie. že nie. A ešte plus, pokiaľ sa to ešte spojí s takouto vlastne nejakou falošnou ekologickou predstavou, ako som tu už teraz kritizoval celý čas, tak to už vôbec nie je dobre no, no predstavte si nejakého chudobného človeka a ešte teraz nejaký a teraz bude počúvať ten nejaký chudobný človek chudý chudobný človek bude vlastne počúvať v médiách nejakého politika zo strany PS a teraz bude ten človek tam rozprávať, že treba za, za, zaviesť na nejaké nové ekologické dane, tak ako to si nejaký chudobný človek pomyslí, tak určite takúto stranu politickú voliť nebude, ktorá chce len nejaké ďalšie ďalšie dane, ďalšie rôzne daňové záťaže vymýšľať no. Takže, a tiež je to je veľmi nebezpečný presedens. Oni môžu povedať, že my len nejaké malinké dane, dane zavedieme, len z tých malinkých daní postupne môže, môžu sa tie dane zväčšovať, však v konečnom dôsledku aj na Slovensku sa zväčšovali, mali sme, mali sme dane z príjmu, myslím, že 19%, potom sa zvýšilo sa na 21%, takže to je podobne aj s týmito ekologickými daňami. Bude oni zo, zo všetku povedia, že však to len nejaká malinká daň bude, že to je zanedbateľné a môže z toho sa postupne, sa to z nejakých populistických dôvodov, aby sme sa tvárili, aký sme strašne ekologicky, budeme to postupne zvyšovať, zvyšovať, zvyšovať. A tak to tiež nie je až také rozumné, si myslím. No dosť dôležité je, aby aj ten predseda strany mal nejaký, nejak, nejaké sympatie, nejaký, nejaký šarm a podobne. A to ten pán Hipš je presne pravý opak. No, to je skôr taký odpudivý človek, aj či už aj spôsobom vystupovania, alebo aj, aj vonkačným zhľadom. A to tiež nie je príliš ako pozitívne. No a tiež, keď teda, teda, to predsedníctvo zvolilo, zvolilo tohoto pána Hybša, zasadanie tej strany, keď zvolilo tohoto pána hypša za toho predsedu, tak tiež si človek tak pomyslí, že no, ľudská hlúposť nepozná hranice. No. A to sa, to sa stalo presne. Presne som si spomenul na tento Einsteinov výrok.